Dámy a páni, vítajte, to som ja, PSGamerSK, a vidíme sa pri ďalšom dnes hry Beyond Two Souls, alebo po slovensky, medzi dvoma dušami. Ja viem, je to troška taký divný názov, ale okej. Okay. Dobre, takže pokračujeme na kapitole Kondenzor, ktorá bola, na ktorú sme si trošičku začali v minulom dieli. Ideme sa teda dokončiť túto kapitolu, som zvedavý, čo nás čaká a neminie. Takže dámy a páni, prinesiem si pukance alebo Coca-Colu, usaďte sa a užívajte si video. Takže dámy a páni, ideme už na to. Jory, get up. Huh? What's going on? Get dressed. I'll explain in the car. The DPA has launched a program to study the other side, the infraworld as they call it. They've created a condenser, a machine to open a rift to what lies beyond. They've opened a passage? To Aiden's world? Something happened last night. Entities got through the rift and we couldn't shut down the condenser. Everybody in the building was slaughtered. None of the rescue teams came back. They called and asked for your help. I told them you were just a child, that it was too dangerous. They know only you know how to deal with what lies beyond the rift. Go ahead. Jody, if you don't want to do it, just say, and I'll take you back. All right. I'll do it. Dobre, dámy a páni, takže teda ideme na to. Ideme sa pozrieť, čo sa nám robiť. Dúfam, že sa nám podarí zastaviť Aidena. Tu tam môže to. Pohode, kamarát môj zlatý. Takže teda uvidíme, čo sa dá robiť. Či pôjdeme do Aidenovho sveta, alebo čo. Fakt netuším, proste teším sa na to. Oh bože. Pane bože. To je fakt strašné, takže teda ideme na to, nechcem sa stále opakovať a hovorí to isté, ale je vidno, že proste sa to stalo niečo strašne veľké a strašne zlé, takže ideme na to. The condenser is in the lower basement. You need to find the control room. That's all they could tell me. Johnny, the entities around the rift, they're not like Aiden. They're from the depths of the other side. We know almost nothing about them. I've been living with an entity that I know nothing about since the day I was born. I get it. Don't worry. I don't plan on dying today. No ok, tak teda ideme a musíme ísť do takého spodného podlažia, aby sme to tam našli. No už, ale ja neviem, kde mám ísť a či to je aj jedno, kde ide a kde pôjdeme, ale asi áno. Hovoril, že tam budú také entity z druhej strany, o ktorých pomaly nič nevedia. Ona hovorila, že proste ona už s nimi žije od... Že už je s nimi od narodenia. Ja viem, veď boli tam české titulky, rozumeli ste tomu, už iba snažím sa na to nadviazať. No a som teraz zvedavý, ako sa to všetko vyvrbí a dúfam, že to nebude zlé. A môžem si Aidena prepínem. Dobre, to som chcel skúsiť. Ale neviem, kde sa tam mám dostať. A tady je to. Ajajaj. The elevator's stuck.
Takže výťahom to nepôjde. Tak Aiden dá čo s tým skúsi teda. Počkaj, ja mám dačo s tým akože vyskúšať? Ozaj? Dolu. What's happened? Ideme sa pozrieť, čo sa deje, dámy a páni, keďže pán výťah protestuje. Oha. Aha, toto ho blokuje. Počkaj, idem zle. Tak, dobre. OK, už to pôjde, Jody, už to pôjde. No, vidíš. Ani som nemusel ísť ku gombíku. Čo to zase nejde? A ide to. Tak, X-ko stláčame, dobre. To vážne takto ten výťah zastavil? Hop. To není moc dobré teda. Si pána. Ešte sa aj ja zlaknem. Nerob. Ale skoro som sa zlakol, dámy a páni. Nechybalo veľa a už to tam mohlo byť. Si pána. No okej teda. Dobrý deň, pane. Tak, sme... Áno, takto. Tak počkaj. Áno. A... Je, ono to po ňom hodilo kufor. To bol podľa mňa E.T., lebo E.T. on je taký neverlý dakedy. Podľa mňa to bol E.T. Určite to bol on je taký smrad. No takže som na to zvedavý teda, vážne som na to zvedavý, čo sa stane. Dobrý večer. Kokso. Bože môj. Tu je neporádku. Dobrý deň. Go. Nothing but death. There. O bože. Oh, to bolo strašné. Fuj. Máš zbraň? Aha, ja že... Počkej, čo mu vyzulám topánky? A nie, iba ho musím odtiahnuť. Och bože. Počkaj. No, tam dá čo blíkoce. Neviem, čo to je. A na čo tam ideme? Nechoďme tam. To som naschvál poslali. Horí tam dačo, ne, aby sme si zobrali hasiací prístroj. O bože, zombík je teraz z neho. Otvor to. To čo bolo? Ja by som asi už nemal hrať hry, dámy a páni, lebo ja sa vždycky zlaknem potom. Dobre, ideme na to. Kurník, tak. Neviem, čo mi to pomohlo. Tak, dobre. Ja neviem, čo mi to pomohlo, akože ten počítač, ale dobre, nechajme to tak, super. I know.
I can feel it too. Tak počkej. Áno, sú tu teda. Hovorí, že tu sú. Me, okay? Lukáš, počkaj, a čo je toto? Tak, do hlavy. No moment. Kurník. Tak. No super. Bože. Ach jo, ja to nemôžem pozrieť takéto veci. Sa potom budem báť. Ale nuž pre let's play čokoľvek. Čo je tomuto? Aha, ne. Prečo? Dáme pani nuž, keď chceme zistiť informácie. No zober ich. A je to tam. Ale to čo je? To je jak nejaká želatina, alebo nejaký oblak. Podľa mňa to je nejaký obláčik. Servery tu sú. Ja sa nedostanem tady. Aiden mi má pomôcť, nebo daj? Toto zhodiť. Nebuchaj! Ja nechcem, aby búchala. No Jody! Asi vám Aiden bude musieť pomôcť potom. No. Podľa mňa nám Aiden pomôže dáko, no jasné. Aiden je silák. Dobre Aiden, takže poď. Je to taká sranda, ak sa šplhá potom hop. Fuj, však tam bude horko z toho. Jak tam horí hen tá vecička. A ten kondenzor neviem ani kde je. Dúfam, že Jody to teda opraví, alebo proste, že dúfam, že to Jody zastaví. Kokos, jak som sa zlakol, pane bože. Hej, toto nerobte. Ale ja neviem, kam mám ísť teraz, lebo musím nájsť ten kondenzor. Tie stoly sa nedajú ani preskočiť, že či tam sa nedá niekde ísť, ale nedá. A Aiden, nech mi pomôže. Čo je mu je? Hej, zase? Really? Hej, toto je somarina. Aha, už to chápem. No ukáž. Pane Bože, to je strašné, that's terrible. A ja neviem kam mám ísť, ak to tu všetko horí. Počkaj, že by hen tady? Ne, tady sa nedostanem. Hej. To si takto pustil iba mekého žbírku alebo horky, že slíže, takže to dá nevadí. No bum. Hop. Ja to rozbijem. Pozri sa.
Vážne? Vážne rádio mi pustili? Vážne? Vychodím si kúpiť vodu, aby som nebol smedný. A kde je ten kondenzor? Hej, ďalší týpek, vážne. To už není ani vtipné. Lenže ja stále nechápem, čo sú zač. Vôbec tomu dáko nerozumiem. A že prečo to vlastne robia. Vôbec som na to neprišiel, ani som to nepochopil. To je hasič toto. No, nasaj tu energiu. Panenčku, no dobre, už by sme mali ísť preč, Jody, čo ty na to ty povieš? No a čo teraz? Počkaj, ja to musím ale uhasiť, nie? Fire extinguisher. There's gotta be one around here somewhere. Presne find tak. Find it, Aiden. Aiden ho nájde. On netrvalo dlho a už ho našiel. Ja neviem, čo to má za toto, za špeciálny efekt, ale prečo nie? Aspoň bude halus. Boom. A vlastne my hľadáme hasiaci prístroj, no jasne. Sranda. Ešte, do čoho si buchneme. Tuto. A ja som to zapol? Výborne. No ale my máme nájsť hasiaci prístroj. Nie robiť blbosti. A tu je! OK, poď Jody, máš ho. Kočka. No, idem ako o závod. Pozrite sa. Ber ho. Ja viem, je to horúce, jak svinia, jak sa hovorí. L1. Ten trápny moment, keď si je lepší ako hasič. A to už je čo povedať, dámy a páni. To už je čo povedať. Kokso! A jeho sa môžem chytiť? Nie. Tohoto už nie. Panečku! Nech už to skončí, táto kapitola, nepáči sa mi. L1 opatrne. O, výborne. Hej, on sa porezala? Dokiaľ. A ja neviem, to asi nie je dobré, keď sa porezala a bol tam taký záber. To boli. Tu niekto plače. I work with Professor Dawkins. The entities, they invaded the laboratory. Creatures from the depths. I managed to hide, but they're still here. I know they're still here. Try to get to the elevator. It's working now. You should be able to get out. You're staying here? But those things will kill you. I'm not alone. We always face death alone. Yeah.
O, oh, ty kokso! Do prčic, ja úplne som zabudol tieto postupy bojovné. Kokos! A už to mám. Do prkenka. Do prčic. Ja som to úplne zabudol už. Oh, ty kokso. O, oh, ty vole. On má epileptický základ podlevala mňa, keď sa mu tak trase hlava. Do prčíc. Ja som úplne z toho mimo, ja som to úplne zabudol už. Jody, utekaj, Jody. Neboj sa, Jody. Jaj. Dámy a páni, my sme skúsení, my to dáme. A teraz čo? My to musíme dáko vypnúť, ale ja neviem ako. Dobre, už môžeme hrať za ňu. Takže poďme preč. Počkaj, nie sú tu nejaké tela, ktoré by sme mohli čeknúť. Ale tuším ani nie. Iba to rýchlo obehnem. Ne. Nie sú tu. Poďme, dámy a páni, poďme na to. Ale teraz kam mám ísť? Otázka za milión. Je, tu sú vojaci padnutí. Ja nič nevidím. Nasávaj tie informácie. Výborné. Ty kokso. Dámy a páni, to je mimo moje kompetencie, vážne. Sa zabili všetci, však to je strašné. Poď, Jody, neboj sa, ty to dáš. Nedala to? Ja jeden to vybaví. Je to automat. Stay close, okay? Neboj sa, Jody. Aiden je tu na to, aby ťa ochránil. Úžasné. Teraz sa zase cítim jak v Heavy Raine, keď tu prší. To je profesor Xavier. Profesor Xavier, nech ma nechá radšej na pokoji. Pane Bože. Ale už by stačilo. Áno, jasné, ja som strašne krepý. Bože. Ja som fakt toto pozabudol, že jak sa robí. No toto som sa trafil. Á, bože, dámy a páni, to je strašné toto. Á, dobre, už to bude, dámy a páni. Joj.
Jak má ruky z toho bolí, až to musíte trást tým ovládačom. Šup. Úžasné. To je mrazák? Aiden to otvorí. L1. Toto bolo aj v Heavy Raine. Takéto vecičky, takéto výmoženosti. Ja som to tak nemal rád, tie stláčania rôznych tlačidiel, to bolo strašné. Fúha. The condenser is close. I can feel the echo on the other side. Let's take it really slow. Maybe we can slip through unnoticed. Takže kondenzor už má byť blízko, že ho počuje. Tak, to som teda zvedavý, ukáž, opýtame sa tohto, či niečo nevidel. To sa už asi nedá týchto sa pýtať. Fú, tam musí byť zima. Počkaj. O, tu sa nedostaneme nejak. Nie, tu nie. Ale mňa by stále zaujímalo, čo je ten kondenzor. Tu niečo je. Joj, Jody, ja viem, že ti je zima, musíme to vydržať. Musíme to vydržať, devče. Pomaličky, pomaly. Všetko bude v pohode. Pozerám, že sa niečo nedá vypnúť, alebo dačo stlačiť. Ale asi nie, počkaj, pozrieme za jednom. Veru nie. Čo som sa tu teraz akože zasekol? Á nie, dobre. Toto je ten kondenzor? A nie, toto asi není ešte ono. Kurňa aj s kamerou. Ach bože. Zase toto je to kamery, to ja nemám rád. To sa tak ťažko ovláda. Tuto je kondenzor už. Bože. Ja prečo furt zvláčam Aidena? Na kartu. A teraz kartu mám hľadať. Aiden nám ju pomôže nájsť, či nie? Božinku. Aj. Ešte kartu hľada teraz. Vážne. Bože, chudotka, jak vzdychá, jak je zima. Ale už by stačilo, akože už by vážne stačilo, lebo to je strašné. Á, počkaj, tento? Nie. Nemá kartu. A čo ty? Ale to sa nedá na každého pozrieť. Tento nebude mať tú kartu? Má. On ju má. Ale no tak. Vážne? Ach, zase, toto je. Prdavý teda. O bože. Ty kokso. Počkaj. Najprv ich pozabíjam. Epileptické záchvaty.
Boom. Ale já ti pomáhám jich zabiť. To je prednejšie, chceli ťa ochrániť. Než nejaké dvere. Do dvere by sme sa aj tak dostali. No. Takže kondenzér už bude tu. Takže teraz to opípni karty až. Výborne. A šup. Bože, tu je ale bordel, to je... No už to pôjde, už to pôjde. There's something going on. The energy level in the condenser is still rising. We got to shut it down. Now. I can't. I can't. No už, dámy a páni, vidno, že ich to zabilo. Ten kondenzor. Pane Bože. Čo vám šíbe? Nefunguje to, Jody, čak to nefunguje. Ach, ale jak se tam dostaneme? No už dámy a páni, vážne musíme ísť stále. To je akože dosť drsné, že vážne chce ísť Jody tade. Jody, dohodnuté. Takže bež, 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 bež. Dámy a páni, nebojte sa, my to dáme. My sme praví gamery, PlayStation gamery. Pre nás sú PlayStationové hry akože domovom. Takže my to dáme. Oh shit. O, to takto? O, dobre, dobre, ten išiel preč. Takže Jody, ideme, ideme, neboj sa. Ja nechcem kričať, dámy a páni, do mikrofónu, ale nebojte sa. My tie zrúdičky tak vykilujem. Že nás nebudú mať. Takže musíme bežať. Čo nám sily stačia? Kurník. Ja hovorím, ja toto nemám rád. Bum bum bum. Ja vybuchol. Ešte ďalšieho zabiť čupie. Dobre, ten je mŕtvý. Ešte tento. Dobre, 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 dobre. Jody, ideme. Poď, ideme na to, miláčik. Poď, ideme, Jody, poď. Poď, Jody, ideme, ideme, neboj sa, my to zvládneme. Dámy a páni, musíte mi veriť. My to zvládneme, pozrite, koľko múch tu pobehuje. Pardon, poletuje. Čo som ja, blbý, už na čisto. Musíme ísť k tomu terminálu ďalšiemu.
Jak se tam dostanem? Jedině takto, Vero. Ano, ano. A. Ten vybuchol jedna radosť. Ďalšie vybuchol. Tento vybuchne. Super, poď. Jody, neboj sa. My to dáme, dámy a páni. My to dáme, milí priatelia, milí PlayStation gamery. My to dáme. Jop, sme tam, Jody, šikovná si, šikovná. Poď hore, rýchlo, hore. Čo ti sily stačia? Joj, šup, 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 Jody. Jody, Jody, chyť sa, chyť sa! Bum! Do prčicu, ne. Páni, ja sa ospravedlňujem, on to taký takto lagne. Nože ja za to nemôžem. Are you there? Jody. Oh, I should have never sent you there. It's my fault. It's all my fault. My God, I was so afraid I lost you. Don't let them ever do that again. If they open a passage, there'll be nothing left.